Čo keď náhodou na aute zrazíš zver? Dopozerať dnešnú minútovku 60 sekúnd dnes na túto tému, slnečný štvrtok, poďme na to. Takže pokiaľ náhodou sa ti podarí zraziť zver, to čo treba robiť, samozrejme zachovať pokoj, spraviť si nejakú dokumentáciu, video alebo fotku, zavolať políciu samozrejme, aby prišla, ktorá potom kontaktuje toho správcu toho poľovného revíru. Pozor, nemôže si toho, čo si zrazil zajac, srnu zobrať domov na nejaký gulášik. Pozor, tam už to zahraničí s nejakým pytliactvom, takže toto možné nie je. Takže zachovať pokoj, urobiť si nejaký záznam video, respektíve fotky, zavolať políciu a ona už potom s tebou v podstate spraví tie ďalšie kroky na to, aby si z toho vyviazol čo možno najlepšie. Pozor, vieš náhradu škody na tom aute mať z havarijného, prípadne z niektorého povinného zmluvného poistenia. Krásny štvrtok.